Takže páni, ideme na druhú polovicu tohto boxíku SP Authentic. Zatiaľ by som povedal, že stála za zmienku aspoň tá podpisovka pre Calgary. Takže je tu Johnny Gaudreau, Nino Niederreiter, Silver Skates pre Chicago, Jonathan Taves, Kováči, Carey Price, Jeff Skinner. Krásne sa trhajú tieto líčky. Sú hrozne krátke. Artem Anisimov, PK Subban už za Nashville, Young Guns, Lukáš Sedlák. Určite super trefa pre Columbus. Koláčik, Brandon Holtby a Jack Muzzin. Sedlák je dobrý. Lukáš Sedlák. To strašne zle sa otvárajú tieto balíčky. Fakt. Leon Draisaitl. Čakáme na jeho zmluvu. Anthony Duclair. Authentic Moments. PK Subban. Za Montreal. No, o túto kartu mám záujem. Bude tam Jager. Jaden Swartz a Elias Lindholm. Strašne krehké sú tie balíčky, ale hrozné. Henrik Lundqvist, radovky fakt pekné. Chris Letang. Brian Campbell pre Chicago. Koláči, Gary Carlson a Anže Kopitar. Konečne sa jeden otvoril normálne. Matt Duchene, Jonathan Quick, Michal Sergachev, Silver Skates, Montreal, Lou Eriksson a Matt Zuccarello. Vôbec to nejak netahám, netlačím, netrhám. Strašne zle idú. Artemi Panarin, Jiří Hudler, Authentic Moments, Wayne Gretzky za Oilers. Ste poteší. Koláč, Tyler Toffoli a Kuznicov. Posledné tri balíčky. No a ešte by sme mali mať aspoň jeden podpis. Som zvedavý, čo sa podarí. Mikko Koivu, Mikael Betker, Authentic Moments, Patrick Kane, Koláčik, na zem Kadri a Jamie Benn, posledné dva. No čakáme na pecku. Kde je? Corey Schneider, Robbie Fabry, Marcus Granlund, Max Pacioretty, Kyle Okposo, no tak musí byť tady podpisovka posledná, alebo sme mali iba dve. Iba dve podpisovky, tak to by mala byť tretia. Zase zatiaľ nič moc box, no. Mark Stone, Brent Barnsbow. Spectrum, Shane Gottisbeer. Je tu nejaká... Jaj, to je ten... Tá, kde sa zotiera. Za ňu môžete dostať lepšiu kartu. To je tak Spectrum nejaká špeciálna. Spectrum Bounty, alebo tak nejak sa to volá. Shane Gottisbeer. Roman Josi a Filip Forsberg. Takže sme nemali ani tri podpisovky. Takže pre mňa ako celkom sklamaný box. Hovorím, buď výhra, alebo nič.